Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Ježiš povedal veľkňazom a starším ľudu: Čo poviete na toto? Istý človek mal 2 synov. Prišiel k prvému a povedal mu: Syn môj, choď dnes pracovať do vinice. Ale on odpovedal: Nechce sa mi. No potom to oľutoval a šiel. Išiel k druhému a povedal mu to isté. Ten odpovedal: Idem, pane, ale nešiel. Kto z týchto 2 splnil otcovú vôľu? Odpovedali ten prvý. Ježiš im povedal: Veru hovorím vám, mýtnici a neviestky vás predchádzajú do Božieho kráľovstva, lebo k vám prišiel Ján cestou spravodlivosti a neuverili ste mu. Ale mýtnici a neviestky mu uverili. A vy, hoci ste to videli, ani potom ste sa nekajali a neuverili ste mu. Počuli sme slovo Pánovo. Milovaní priatelia, bratia, sestry, stále platí všetci, ktorí ste tu. Ktorí ste pri tom, ktorý stále má rozprestreté ruky na dreve, ktorý vás skutočne objíma, vás volá: Poďte ku mne všetci, lebo chcem byť s vami. Pred týždňom sme začali hovoriť na mládežke o rozlišovaní. Hovorili sme si o tom, čo je rozlišovanie, aké je dôležité vedieť rozlišovať. Iným slovom, vedieť sa rozhodnúť. Vedieť, po čom moje srdce túži. A rozlíšiť, či je to správne, alebo či je to zlé. Či je to potrebné, alebo je to nepotrebné. Či to teraz, túto chvíľu skutočne potrebujem pre svoj život, alebo niekedy inokedy. A dnes je dôležité opýtať sa: poznám seba samého? Poznám sa celý taký, aký som? Ak chceme vedieť rozlišovať a správne sa rozhodnúť, potrebujeme poznať najprv seba samých. Potrebujeme vedieť, čo skutočne naozaj chceme. Verte tomu, že takmer všetci sa nechceme poznať taký, aký sme. Takmer všetci, ktorí sme skutočne tu v tomto chráme, nechceme sa poznať do detailov. Nechceme poznať všetky svoje vlastnosti, nechceme úplne poznať všetky svoje city. Ale Boh to od nás chce. My sa častokrát skrývame za akúsi masku. Nielen pred ostatnými. My sa častokrát skrývame aj pred zrkadlom. Pred sebou samým. Napríklad, keď si nevieme priznať chybu. Keď nedokážeme povedať tomu druhému, ktorý nám predostrie to zrkadlo pred náš ksicht a povie: Pavlo, prečo si sa hneval? Pozri sa na seba, ako vyzeráš. Prečo sa mračíš? Prečo si takýto teraz, túto chvíľu? A v tej chvíli aj za seba môžem povedať: nepriznám si to, že som taký. Vôbec sa neviem s tým stotožniť. Poviem, že vôbec taký nie som, ako malé dieťa. A skoro všetci sme skutočne takí istí. Nechceme sa poznať. A koniec koncov spoznať seba samého nie je vôbec ťažké. Len je to únavné. Lebo to vyžaduje trpezlivosť. Vyžaduje to jednoducho čas. Trpezlivo kopať do hĺbky svojho vnútra. Trpezlivo vyslovene ísť do bane svojho vnútra. Trpezlivo fárať, vyslovene hľadať ten skutočný poklad. Možno zastaviť sa a vypnúť akéhosi možno autopilota, aby sme spoznali svoje city a myšlienky, emócie a rôzne schopnosti. My môžeme povedať, že slovo cítim nie je to isté, ako som presvedčený. Cítim sa na niečo, nie je to isté, ako chcem. Takto si môžeme uvedomiť, že pohľad, ktorý máme na seba a realitu, je trochu niekedy skreslený. A uvedomiť si to je milosť. V rámci informačných technológií, čiže v rámci IT tohto sveta, sú dôležité mnohé heslá, ktoré potrebujeme zadávať do kompu, do počítača. Aby sme mali prístup do nejakého programu, kde sú nejaké informácie, ktoré potrebuje získať ten správny systém, možno nejaký softvér. A takéto podobné heslá má aj náš duchovný život. Presne ako to býva v počítači. Náš duchovný život je ako počítač. No a tieto podobné heslá sú slova, ktoré sa dotýkajú srdca, lebo ukazujú, na čo sme citliví. Ten najväčší zdroj, ktorý má aj počítač,
ktoré má naše telo, je naše srdce. To je najdokonalejší úložný priestor. A aby sme sa dostali dovnútra, aby sme zistili možno, kde je niekedy chyba, potrebujeme k tomu heslá. Preto musíme poznať heslá nášho srdca, aby sme sa chránili pred tým, čo nie je skutočné. Aby sme rozpoznali, čo je dôležité. A aby sme vedeli vysloviť, čo skutočne potrebujeme. No a k tomu potrebujeme aj jednu pomôcku. Potrebujeme vyslovene ťahák. A to sa volá spytovanie svedomia. Tieto dve slová, ktoré som teraz použil, to spytovanie svedomia, nie je to, ako to poznáme, že sa pripravujem na svätú spoveď. Nemyslím tým takéto spytovanie svedomia. Ide o spytovanie svedomia na konci každého dňa. Na konci každého dňa by sme sa všetci mali opýtať seba samých, keď už možno ležíme v posteli, alebo sme niekde vonku, niekde, kde máme možnosť vyslovene byť sami, keď máme možnosť vypnúť, tak máme sa pýtať, čo sa udialo v mojom srdci tento deň. Aké stopy to zanechalo? Nezanechalo to možno nejaký vírus nejakého trojského koňa, ktorý napáda ten môj systém, ten môj počítač, ten môj softvér? Jednoducho spoznávame, čo nasýtilo v prvom rade moje srdce. A teraz, keby som sa vás opýtal, a zároveň aj seba, čo teda síti naše srdce počas celého dňa? Odpoveď nám dáva ten najväčší programátor nášho života. On, Ježiš Kristus, o ktorom hovoríme celý čas v našom živote. Od začiatku svätej omše až po koniec, od nášho narodenia až po našu smrť. Hovorí nám to priamo z toho záložného disku. Tým záložným diskom je v tomto prípade kríž, na ktorom visí on, programátor. Hovorí tebe, ale hovorí aj mne, aký si vzácny v mojich očiach. Ako nesmierne ťa milujem. Neexistuje žiadna prekážka alebo zlyhanie, ktoré by zabránilo môjmu objatiu. Preto tie rozprestreté ruky na dreve. Neexistuje žiadna prekážka, pre ktorú by som ťa nemohol objať. Pre ktorú by som ťa nemohol milovať. Ani jeden vírus, ktorý má narušiť počítač, systém, nezabráni môjmu objatiu. Ježiš nám dáva takéto seba poznanie. A práve s ním nám stúpa naše zdravé ego. Stúpa naša hodnota, stúpa naša dôstojnosť, stúpa naša veľkosť človečenstva, našej osoby a zároveň vnútorná sloboda. Preto, drahí priatelia, milovaní bratia a sestry, skúsme sa nechať dnes o čosi viac objať. Objať tým programátorom. Objať skrze Ježišovo objatie. A skrze toto objatie spoznať, kto sme a čo sa všetko v nás nachádza. V každom jednom z nás je toho strašne veľa. Skúsme to ešte túto chvíľu objaviť, túto svätú omšu a odozdať jemu.